Beloruskej pravdy, ktorá mimochodom pripomína detstvo Mateja Homolu. A nie náhodou sa stretávame na dráhe u Ondra Dobrotu, ktorý tlačil Maťa Homolu metlou, pretože sa Matej bál hukotu motora. Toto je historka už strašne bradatá, ale môžeme si opäť pripomenúť. Ondro Dobrota tlačil Maťa Homolu, ktorý sa bál hukotu motora. Tak, v tejto chvíli máte možnosť Leon s Matejom, ale dobre ide, náhodou. Len či sa sám zmestí do tých ktorých miest, ale dráha je našťastie dosť široká aj pre dvomotokári. Áno, s predným pohonom na rozdiel od motokári, z ktorého Matej je zvyknutý jazdiť, a dnes si teda bude zvykať na predný pohon, aj v prípade jeho špeciálu, ktorý už o pár hodín, tak povediac, príde na Slovensko. Troké šťastie a niečo ešte uvidíme. O tom volejte či? Evidentne s tým ide ako s cudzím. Maťo, pozor na tie modré flaky. Momentálne musíme upozorniť na modré plochy na trati. Naša si nepočne. Takže priatelia, táto šachovnicová vlajka niekde štartovou vlajkou pre Maťa Homolu a jeho úspešný štart do sezóny 2017. Paráda.